Obe základné školy na sídlisku Dubnička svojich budúcoročných prvákov zapisovali v stredu 6. februára. Na základnej škole Gorazdova sa pani učiteľky naplno venovali deťom, zatiaľ čo rodičia vypisovali potrebné dokumenty. Podobný priebeh mal aj zápis na Komenského ulici. Tu mali budúcoroční prváci ešte jednu úlohu, a to zobudiť spiacu šípkovú ruženku, keďže celý zápis bol tematicky ladený práve na túto tému. Pre deti bolo tiež pripravené malé občerstvenie, ktoré bolo aj ukážkou šikovných pani kuchárok, ktoré sa budú v budúcnosti starať o ich brúška.